Takže dobrý deň, volám sa Martina Valničková. Dnešný webinár bude o emočnom zdraví a zvládaní nálad. Takže dokážeme naše fyzické telo oddeliť od emócií? No, to je otázka. Často je to tak spojené, že keď pracujeme na jednom, tak riešime aj to druhé. Čo spôsobuje nemoc? Podľa Louise L. Hay sú dva primárne mentálne programy, ktoré prispievajú k nemoci, a to sú strach a hnev. Strach sa môže ukázať ako netrpezlivosť, podráždenosť, frustrácia, žiarlivosť alebo zatrpknutosť. Toto sú myšlienky, ktoré dokážu otráviť telo. Keď uvoľníme túto záťaž, všetky orgány v našom tele začnú fungovať správne. Strach môže byť napätie, úzkosť, nervozita, pochybnosti, pocit, že nie sme dosť dobrí alebo hodní. Vzťahuje sa niečo z toho na vás? Musíme sa naučiť nahradiť strach vierou, ak sa chceme vyliečiť. Vierou v čo? Vierou v život, vierou v nebeského Otca, v ktorého veríme. Veľa z týchto vecí sa deje v našom mozgu. Emócie dokážu spustiť náš autonómny systém, čiže nášho autopilota. V našom mozgu je hematoencefalická bariéra, ktorá slúži ako zábrana. Malé molekuly môžu prejsť touto bariérou. A vlastne jedna kvapka má 40, esenciálna oleja má 40 miliónov molekúl, takže tie dokážu krásne prechádzať bunkami. Zložky esenciálnych, niektorých esenciálnych olejov sesky terpény dokonca prechádzať cez túto hematoencefalickú bariéru. Takže sila vône. Zmysel čuchu je 10 000 krát silnejší než ostatné zmysly. Naše telo je totiž citlivejšie než akýkoľvek iný zmysel. A na to, aby sme dokázali pracovať so svojimi emóciami, potrebujeme sa dostať k nášmu podvedomiu. Zmysel čuchu je preto veľmi dôležitý. Takže čuch môže meniť nálady, vyvolávať spomienky, uvoľňovať napätie. A to chce vlastne dobrý difuzér, pretože difuzér pomôže rozptýliť esenciálny olej tak, že sa dostane nielen do našich pľúc, cez nos sa dostane do vlastne nášho čuchového centra a odtiaľ neurotransmitermi do každej bunky tela. A takisto sa dostáva, drobné kvapočky sa dostávajú na našu kožu a cez našu kožu zase do nás, dovnútra. Takže vlastne cez čuch aj do limbického systému. A tam je centrum emócií a centrum dlhodobej pamäti. Na vône reagujeme tým, ako sa cítime, nie tým, ako myslíme. Takže dostávame sa k emóciám, spomienkam, regulujú sa nám hormóny a náš autonómny systém sa aktivuje. Náš autonómny systém sa delí na sympatický a parasympatický. Sympatický je ten bojuj alebo uteč alebo tiež zmrzni stav. Parasympatický môžeme definovať pojmami odpočívaj a zažívaj. Stres je výsledkom preťaženia sympatického systému. Stres je to, čo vyvoláva alebo jedným zo zdrojov chorôb. Je výsledkom konfliktu emočného, fyzického, duchovného, duševného. A negatívne emócie spôsobujú vystresovanie, frustráciu, to, že sa cítime nešťastný. Keď dosiahneme rovnováhu, alebo ten stred medzi tou úplnou uvoľnenosťou a napnutosťou, nastáva homeostáza, čiže stav, kedy môže prebiehať liečenie. Pozitívne emócie prinášajú pokoj, šťastie, vyrovnanosť. Takže aké môžu byť poruchy našich nálad? Napríklad depresia, úzkosť alebo stres. Naše nálady sú komplexným vzájomným pôsobením emočných a fyzických faktorov.
Naše telo je iba zrkadlo toho, ako sa cítime. Takže keď máme nejakú bolesť, môže to iba poukazovať na našu emóciu a naše telo reflektuje nášho ducha vo vnútri. Esenciálne oleje majú vibrácie, tak ako všetko ostatné na tejto planéte. A my sa snažíme spárovať choroby s týmito vibráciami. Sú ideálnym nástrojom na riešenie našich emócií. Keď rozmýšľate o olejoch ako o harmóniách, že každý olej je ako pieseň, ktorú každá vibrácia spieva, ako keď každý esenciálny olej spieva nejakú pieseň. A niekedy tá pieseň, ktorú potrebujem počuť, je pomalá a pokojná a niekedy potrebujeme trochu rozpohybovať. Takže kontinuum nálad. Hej. Niekedy na tej jednej strane je nedostatok pokoja, čiže taká nejaká roztekanosť alebo rozpohybovanosť a na druhú stranu, že sme bezvášne takí apatickí. To je na emočnej úrovni. Na fyzickej úrovni môžeme pociťovať stres alebo vyčerpanosť. Keď si zoberieme olej, ako je napríklad citrón, tak to je olej, ktorý nás dokáže pomôcť nášmu sústredeniu a dokáže nás povzbudiť. Tu si môžeme pozrieť kvadrant olejov podľa tohoto kontinua. Serenity je olej, ktorý je utišujúci, upokojujúci, zmierňujúci. Používame ho vtedy, keď sme nepokojní. Keď sme vyčerpaní, tak je zase dobrý citrus bliss, ktorý nás osvieži, povzbudí a motivuje. Keď sme apatickí, tak pomáha elevation. Je inšpirujúci, povzbudzujúci, dáva nám radosť, je to radosná zmes. A balance je tiež proti vystresovanosti, upokojujúci, uzemňuje, ubezpečuje, utešuje. Takže jednotlivo si prejdeme týmito olejmi. Stres podporuje serenity podporuje odbúravanie stresu, je proti úzkosti, pomáha nám zaspať, utišuje, upokojuje. Dobré na tejto zmesi je to, že nielen nám pomôže zaspať, ale náš spánok je hlbší, čiže potrebujeme menej hodín spánku na to, aby sme sa dôkladne vyspali. Citrus bliss je dobrý na ráno, keď sa nám nechce vstať z postele, tak si môžeme nadýchať sa, dať si do rúk pošúchať. Nadýchať sa citrus blissu má úžasnú vôňu, povzbudzuje, utišuje, čistí a povznáša. Prečo je dobré, keď si kvapneme do rúk esenciálny olej, pošúchať to trošku v rukách? Keď rozmýšľame o olejoch ako o frekvenciách, tak vlastne takýmto pošúchaním vytvoríme trenie, ktoré je tiež vlastne energiou a zvyšuje túto energiu esenciálneho oleja. Takže vlastne keď dáme energiu ku energii, je to ešte väčšia energia. Elevation nás vstruží, zlepší náladu, pri nedostatku energie ho môžeme použiť a pri depresii. Ďalší spôsob, akým môžeme zvyšiť frekvenciu oleja, je keď si povieme pri ňom nejakú afirmáciu alebo krátku modlitbu. To sú vlastne tiež frekvencie, tiež energie, ktoré pomôžu nám zvýšiť túto účinnosť. Balance pomáha pri úzkosti, pri hyperaktivite, nervozite, dáva všetky hormonálne systémy alebo endokrinné systémy do rovnováhy, vyrovnáva elektrické energie v tele. Ja ho volám olej proti naštvaniu, používam ho vždy, keď potrebujem nejakým spôsobom skľudniť. Pačuli vyvažuje a uzemňuje emócie, je proti stresu, proti úzkosti a podporuje schopnosť poznávania. Esenciálne oleje dokážu vyplniť také tie slepé miesta, ktoré v sebe máme a naše vibrácie pozvihnúť na vyššie. Proste dokáže nás dostať do vyšších energií. Naše emócie nie sú v našich ušiach, ani v očiach, ani v ústach. Sú v našom srdci a v našom duchu. A to sú miesta, kam potrebujeme načrieť, keď potrebujeme niečo urobiť so svojím životom. Pri depresii je dobre použiť pačuli s kadidlom. Medovka je vynikajúci olej. Je to olej duchovného svetla. Keď vieme, že niečo v našom živote nie je v harmonii s tým, čo vieme, že je správne s našim duchovným svetlom, tak medovka nás pozdvihne na tú vyššiu úroveň a pomôže nám to zrovnať.
Čiže jedna kvapka medovky dokáže v tomto smere urobiť zázraky. Aká je odporúčená denná rutina pre začiatočníkov? Čiže začneme ráno, kadidlo si kvapneme na palec, teda na ruke, a oprieme si ho o podnebie. Čiže vlastne do úst. Hej. Jednu kvapku si dáme na zátylok, potom si dáme jednu kvapku balanc na chodidla. Takže to je naša ranný rituál. Počas dňa, keď pociťujeme, že potrebujeme povzbudiť, že sme trošku vyčerpaní, tak dáme do difuzera nejaký citrusový olej, či už to je citrón, grep, pomaranč, citrus bliss, rozptýlime do vzduchu. Niekedy sa nám stane, že na nás príde taký nejaký stres, tak si môžeme rýchlo dať do rúk serenity, pošúchať a dať si kvapku na ušné lalôčiky, spánky alebo zátylok a pocítime úľavu a môžeme s takýmto pokojom vybavovať naše záležitosti počas dňa. Keď pociťujeme, že naše hormóny sa celkom trápia a nie sú v rovnováhe, môžeme si dať kvapku na chodidla. Vysper jednak nám pomáha proti hnevu, keď sa cítime nahnevaní, tak vtedy je dobré mazať si ho ponad pečeň a tiež povzbudzuje naše ženské energie, čiže intuíciu, také nejaké naladenie sa. Na noc je dobré dať si zase to isté čo ráno, kadidlo na palec, na podnebie, kvapku na zatylok, balanc si dať na chodidla, to je olej, ktorý nepijeme, nepoužívame ho vnútorne, a do difuzéra nejaký krásny, utišujúci, upokojujúci olej, napríklad levandulu, santalové drevo alebo ylang ylang. Je namiešaná zmes intún, zmes na sústredenie, ktorá podporuje jasnosť myšlienok, zvyšuje bdelosť a sústredenie myšlienkového procesu. Je tam kadidlo, limetka, havajské santalové drevo a tiež ylang ylang, amiris, rímske harmanček. To kadidlo, limetka, havajské santalové drevo pomáha zvýšiť pozornosť a ylang ylang, amiris, harmanček majú utišujúce a upokojujúce vlastnosti. Keď vlastne rozmýšľame o vôňach ako o alebo esenciálnych olejoch, ako o harmóniách, o niečom, čo je harmonické, tak tieto zmesy sú ako keby orchester, krásne vyladený orchester harmonii. Vedci v dotére trávia veľa času a majú veľa znalostí na to, aby tieto oleje krásne namiešali, aby sme tam mali zmes, krásnu zmes fenolov, sesquiterpenov, monoterpenov, tak aby to malo čo najväčší účinok na nás. Čiže čo je to príjemnosť vôni, aký má vplyv príjemnosť vôni na výber nášho oleja? Povedzme si, u koľkých ľudí je vetiver najkrajšie voňajúcim olejom? Vôňa pôsobí na emócie a tie chceme mať príjemné a tak si vyberáme to, čo nám vôňa. Niekedy, keď sa chceme prepracovať k svojim problémom a trošku tento proces kontrolovať a zrýchliť, tak môžeme sa rozhodnúť, že budeme pracovať s olejom, ktorým nám nevonia a potom zistíme, že nám postupne začne voňať. Ale je tiež dobré ten druhý prístup, ten bežnejší je vie sa svojim systémom, neklásť na telo stres a vybrať si to, čo nám vonia. A vlastne veriť tomu, pretože naše telo je múdre a vie, čo potrebujeme a niekedy ešte nemusíme byť pripravení na ten niektorý daný olej. Takže povedzme si niečo o tom, ako sa delia tie zložky alebo tie chemické veci v tých olejoch. Také hlavné zložky, ktoré poznáme, sú fenoly, sesquiterpény a monoterpény. Fenoly si môžeme predstaviť ako takú umývačku auta. Sú to oleje, ktoré čistia naše receptory. Bunkové receptory, keď sú zanesené, zablokované voľnými radikálmi, toxínmi alebo nánosmi liekov, tak fenoly ich prečistia. Medzi tieto oleje patria aj wintergreen, klinček, bazalka, fenikel, čajovník, meta, škorica, oregano a ďalšie. Potom máme sesquiterpény, ktoré sú ako policajti. Proste keď sú tie dvere prečistené, otvorené, oni prídu, mažú alebo odstraňujú to zlé, čo je v našej bunkovej pamäti. Takže proste policajt príde a odstráni všetko to, čo tam nemá byť.
Medzi tieto oleje patria ceder, pačulí, santal, zázvor, mirha, kadidlo, vetiver, harmanček, čierne korenie, ilang ilang, citrón. No a potom máme monoterpény, ktoré sú ktoré sú ako ten doktor, ktorý dokončí tú prácu, obnovujú alebo prebudzajú správne informácie v bunkovej pamäti v DNA a dokončia to, čo treba. Čiže máme fenolmy, otvorený receptor, zlé veci sú preč, ktoré to spravili sesquiterpény a monoterpény môžu prísť dnu a preprogramovať DNA na jej pôvodné nastavenie. Všetci sme stvorení v dokonalosti, boli sme stvorení na Boží obraz a tak, keď máme nemoc prostredníctvom našich myšlienok a programov, ktoré možno šli z generácie na generáciu a my sme ich zdedili, alebo sme ich získali našimi životnými skúsenosťami, niekedy zabudáme, kto sme. A bunka musí byť obnovená naspäť k originálu. Takže reinštalujeme ten software, ktorý hovorí ja som a doplňte si už, čo potrebujete. Čo radi veríte o sebe? Som schopný, milý, všetko dokážem. Som mocný, tvorivý, zdravý, vibrujúci. Keď iba niekoľkokrát povieme, čo chceme a ešte to hneď neprogramuje náš hard disk. Ten je tu, aby nás chránil. My musíme skutočne dať nášmu hard disku vedieť, že to myslíme vážne a hovoriť to dosť často a s veľkým presvedčením, aby sa nám to mohlo preprogramovať. Stav čistenia je taký iluminačný, osvieťujúci stav a jednotiaci stav, v ktorom nám tieto oleje môžu pomôcť. Povieme si niečo o tom, ako tieto oleje môžeme získať. Vieme, že chceme používať oleje, že máme niečo, na čom potrebujeme pracovať, tak sú možnosti, ako sa k týmto olejom dopracovať rýchlejšie. Program vernostných odmien nám ponúka produkt zdarma, nám ponúka body na získanie produktov zdarma a vlastne sa prepracujeme z 10 až na 30%, kedy sa nám pripočítavajú body takýmto tempom. Keď už vieme, že esenciálne oleje nám robia veľmi dobre v živote, chceme o tom povedať ďalej. Lenže ako to urobiť tak, aby to ľudia prijímali, aby boli tomu otvorení. Niekedy aj tá najlepšia informácia musí mať aj správny a pekný obal. Takže ako to odprezentovať? Je veľa rôznych spôsobov. Čiže môžeme robiť prezentácie, telefonovať, deliť sa cez internet, pozvať svojich známych na nejaký čajíček, alebo poslať, alebo dať nejaký leták s informáciou. Takže 4 kroky k účinnej prezentácii. Najprv sa musíme predstaviť svoje myšlienky, pozvať k tomu, že čo chceme, aby robili, buď aby prišli na triedu, alebo aby skúsili, aby získali svoju vlastnú skúsenosť a odpovedať na otázky, ktoré majú. Takže štúdie ukazujú, že za 30 sekúnd si ľudia u vás utvoria názor, už majú nejakú predstavu o vašej úrovni vzdelania, o vašich schopnostiach a možnostiach na úspech, o vašej osobnosti, úrovni vyspelosti, dôveryhodnosti, vedia, aký máte zmysel pre humor, sociálne dedičstvo. Keď chceme odovzdať svoju myšlienku, môžeme to jednak podať slovami, ale niekedy k nám k tomu môžu pomôcť letáky alebo nejaké materiály. Momentálne máme k dispozícii letáky, ktoré majú na sebe vlastne tú základnú triedu, kedy hovoria základné veci o olejoch. Potom máme všetky oleje rozpísané, ktoré sú balíčku rodinný lekár a tiež olej slimencasy a tiež pre deti. Esenciálne oleje pre malé deti a pre väčšie deti, ako ich máme používať. Je dobre, keď poznáme svojich poslucháčov, aby sme im mohli čo najlepšie pomôcť. Takže ich máme pozvať. Potom, keď už vedia, čo chcú, tak im môžeme povedať, ako si môžu kúpiť to, čo chcú. Že môžu mať svoj veľkoobchodný účet, kde budú mať 25% zľavu, členské stojí 24 eur, alebo keď sa registrujú s registračným balíčkom, tak je to zadarmo. A tiež máme odpovedať na otázky.
Je odporúčaná literatúra, tu je uvedená jedna kniha, ktorá je momentálne v angličtine, ale je množstvo literatúry, ktoré nám pomôže k tomu, aby sme mohli pozdvihnúť svoje schopnosti a dostať sa na väčšiu úroveň jednak seba prezentácie a dokonca pozdvihnúť sa aj vo veciach, o ktorých si myslíme, že máme tam nejaké strachy alebo bloky a proste zharmonizovať svoju osobnosť. Takže ďakujem zatiaľ za pozornosť a na budúce v ďalšom webinári sa budeme venovať technike aromatač a jej vplyvu na ľudský organizmus. Tak ďakujem za vašu pozornosť. Dovidenia.